Tak čo sa vlastne v dnešných časoch za posledného štvrť roka deje v Amerike? Počúvame, že sa tam rabuje, vandali rozbijajú výklady obchodov, kradnú tovar, zakladajú sa požiare, polícia niekedy zasahuje, niekedy nezasahuje, dochádza k prestrelkám medzi vandalmi a políciou. Deje sa to v podstate od západného až po východné pobrežie, kdekoľvek vo väčších mestách. Dochádza tam k úmrtiam. Tak čo sa to vlastne deje? Kto sú tí rabovači a kto sú ich podporovatelia? Čo znamenajú tie heslá o rasizme, o systemickom rasizme v americkej spoločnosti a tak podobne? V tejto súvislosti treba povedať meno organizácie, ktorá je neformálna a decentralizovaná a nazýva sa Black Lives Matter. To znamená, že na černožských životoch záleží. Nie všetci, ktorí podporujú toto hnutie, sú černosi. To tak vôbec nie je. Je to proste medzirasové a celkové možno povedať, že tento zápas, ktorý v Amerike vidíme, nie je zápas medzi čiernymi a bielými. Veľa bielých sa zúčastňuje na týchto vandalstvách. Dali by sa tam zaradiť aj takí ľudia, ktorí dostali názov za posledné roky Social Justice Warriors. To znamená, to sú takí veľmi nekompromisní a násilní, ideologicky zameraní ľavičiari, ktorí sa angažujú najmä na uskutočnenie cieľov LGBT ideológie a propotratové ideológie a tak podobne. Toto všetko z Black Lives Matter ako si tak, sa tak nejako prirodzene zlučuje. Majú veľkú podporu veľkých médií, pretože tie hrajú rasovou kartou strašne, strašne dlho. Média roky hovoria, stále odhalujú v úvodzovkách rasizmus, častokrát len domnelý a nie skutočný. No a veľká podpora tomuto hnutiu je daná z demokratickej strany, ktorá vlastne tiež toto rasovou kartou ako dávno, celé 10 ročia hrá. Hovorí sa stále o systematickom rasizme v americkej spoločnosti a týmto vlastne odôvodňujú alebo ospravedlňujú vandali a ich podporovatelia vlastne svoje vandalstvo. Tak ako to vlastne je? Čo je spúšťačom? Čo bolo spúšťačom týchto vandalstiev? V podstate to, čo sa dialo, je nové len tým obrovským rozsahom. Ale v menšom rozsahu, povedzme lokálne, v niektorých mestách sa takéto veci diali už za posledné 10 ročia viackrát. V 92. Los Angeles tam boli veľké vandalstvá. Potom v roku 2014 to bolo vo Fergusone v štáte Missouri. A tak je to aj teraz. Obyčajne tým spúšťačom je zásah polície, pri ktorom zomrie nejaký černoch. Alebo je aspoň nejak napadnutý a je mu ublížené zo strany polície. To bol prípad 92, to bol prípad Rodneyho Kinga, černožského černocha, ktorý bol zbitý políciou a niekto to zachytil na kameru a potom sa to zverejnilo v televíziách. Podobné prípady, a to už bolo, to boli zabitia, boli vo Fergusone. No a ten najnovší z pred štvrť roka, to bolo zabitie Georgea Floyda políciou. Ten spúšťač vyzerá tak, že ľudia sa dozvedia nejakú informáciu, ktorá je čiastková. A niekedy tá informácia právom hovorí v neprospech polície a právom sa poukazuje na to, že polícia urobila chybu, dokonca teda vážnu chybu a vlastne neprávom zabila človeka. Nebolo to nevyhnutné. To bolo aj prípad Georgea Floyda, ktorý, zase to tiež treba povedať, bol narkomán a kriminálnik. A tá prvá informácia, ktorá prišla verejnosti, to video vlastne nehovorilo celú pravdu. Tú celú pravdu sme sa dozvedeli potom pred niekoľkými dňami, keď sa zverejnilo dlhšie video a tam sme vlastne videli, že áno, George Floyd vlastne vzdoroval polícii dlhých 8 minút a nechcel sa podvoliť predvedeniu a zadržaniu, ku ktorému ho policajti ako nútili naprosto legálne, pretože tam páchal výtržnosti. Bol pod vplyvom drog vtedy, zároveň už vtedy, vlastne, aj keď sa ho polícia nejako nedotýkala, nebol ešte zadržaný a tam pobehoval, tak hovoril, že nemôže dýchať.
Až potom, po tých dlhých 9 minútach, polícia zasiahla a použila voči nemu chvat, ktorý je tiež legálny, i keď ho považujem za veľmi škodlivý a bolo by tam treba revidovať používanie tohto chvatu. To bolo klačanie na krku zadržaného. George Floyd aj vtedy, keď bol na zemi, tak sa sťažoval, že nemôže dýchať. Zase, viete, to celé video, keď on to vlastne hovoril celé minúty predtým, nutí nás zamýšľať sa nad tým, že, alebo uznať, že asi nešlo o úmyselné zavraždenie a udusenie zo strany toho policajta, pretože on počúval, keď bol Floyd na zemi, od neho presne tie isté slova, ktoré počúval aj vtedy, keď sa Floyda nikto nedotýkal. A tak ďalej, a tak ďalej. Ale vždy platí to tá prvá emotívna, aj keď neúplná informácia. A to je ako škrtnutie zápalkov a jej hodenie do nejakej výbuštiny. A potom už nastáva explózia. Čiže toto sú tie spúšťače. Teraz si musíme teda postaviť otázku, že keď sa opäť už po mnohýkrát otvorila téma, že polícia vlastne zabíja Černochov a je to prejav rasizmu a tak ďalej, tak sa musíme pýtať, že ako je to teda naozaj. Isté, že polícia sa dopustila aj v tomto prípade, nech, aj keď už máme úplnú informáciu, dopustila sa ťažkej chyby. Ale ako je to vlastne s tým, čo sa tvrdí, že tam oznievajú také neuveriteľné výroky, že tam je vlastne voľná sezóna na Černochov zo strany policajtov a tak ďalej. Štatistiky FBI, ktoré sa vedú 10 ročia, sa vedú aj po stránke rasy a etnicity. To znamená, že je evidovaná rasová príslušnosť alebo etnicita páchateľov, či páchateľ bol beloch kaukazského typu, alebo latinoameričan, alebo afroameričan, teda černoch, prípadne z nejakej ešte menšej menšiny. A takisto sa skúma medzirasové násilie. To znamená, že povedzme, koľko prípadov bolo, že povedzme černoch zabil beloch, alebo naopak a tak ďalej. Toto všetko je známe a tam vidíme jednu vec. Že predsa najväčším problémom černošskej komunity a najväčším stratám na ľudských životov spôsobuje to, že veľakrát černosi zabíjajú černochov v rôznych vojnách gangov, kde pôsobia mladí ľudia. A keď sa upozorňuje, že povedzme k zabitiu černocha policajtom dochádza v nepomerne viac prípadoch relatívne k podielu černochov na celej populácii spoločnosti, tak to je skutočne pravda. Ale je to proste pravda preto, lebo kriminalita v černošskej komunite je ďaleko, ďaleko vyššia ako kriminalita v beložskej komunite. To sa stačí pozrieť na podiel černochov v amerických väzniciach. To znamená, že táto námietka má svoje prirodzené vysvetlenie a nie je dôkazom rasizmu. Nijako netvrdím, že rasizmus je úplne, úplne zlikvidovaný, ale rasizmus je tam fenomén, ktorý je povedzme nielen jednosmerný od bielých smerom čiernym, ale je to proste rasizmus medzi jednotlivými rasami navzájom. Teraz sa treba pozrieť na Black Lives Matter. Čo je to za organizácia? Je to decentralizovaná organizácia, ktorej začiatky siahajú do roku 2012-2013, vtedy na Floride došlo tiež k zabitiu černošského mladíka belochom, ale nie teda belochom kaukazského typu. Volá sa George Zimmerman a je to vlastne syn belocha kaukazského typu a latinoameričanky, ktorá pochádza z Peru. Zimmerman bol dobrovoľným pomocníkom polície vo svojom bydlisku a večer sa mu zdalo, že vidí podozrivého mladíka, okamžite zavolal políciu po telefóne a došlo vlastne k stretu medzi ním a tým mladíkom. Ten mladík ho napadol. Zimmerman bol zranený, mal zakrvavenú tvár, aj mal na fotografiách dobových vidíme, že teda mal aj zadnú časť lebky, mal zakrvavenú. No ale v sebaobrane Zimmerman toho mladíka černošského menom Trayvon Martin zastrelil. Bol oslobodený súdom, pretože naozaj konal v sebaobrane, ale vtedy vzniklo hnutie Black Lives Matter. Lebo tí ľudia proste neakceptujú takéto rozhodnutia súdov. Najmä keď veľké médiá aj
veľká politická strana, demokratická strana im hovorí vlastne, že im je krivdené. Treba si uvedomiť jednu vec, že korene, ideové a ideologické korene Black Lives Matter sú marxistické. Na začiatku založenia Black Lives Matter boli tri Afroameričanky. Spomeniem mená dvoch z nich, je to Patrice Cullors a Alisha Garza. Tak Patrice Cullors pred 5 rokmi pre internetové médium, rozhovor je teda dostupný na internete, uviedla, že áno, ona aj jej kolegyňa Alisha Garza, že oni sú marxistky. Povedala, we are trained marxists, proste sme školené marxistky. Jedna z nich sa odvolávala na to, že vlastne čerpá zo životnej skúsenosti Angely Davisovej. No, tak moja generácia si ešte pamätá, kto to bola Angela Davisová. Bola to americká komunistka, ktorá mala problémy so zákonom, ale bola veľmi populárna v sovietskom komunistickom bloku. Dostala, myslím, že Leninovú cenu mieru od Leonida Brežneva. No tak tam tie korenie ideové sú úplne jasné. Keď sa pozrieme na stránku Black Lives Matter, tak tam vidíme, že naprosto si osvojujú LGBT ideológiu, genderovú ideológiu a sú teda vo veľmi dobrom vzťahu s rôznymi propotratovými organizáciami. No to je proste neomarxistická agenda, ku ktorej marxisti teda tohto pozdného obdobia prešli po tom, čo vlastne skrachovala tá ekonomická agenda sovietského komunizmu. Tak sa proste ten svetový marxizmus za posledné 10 ročia po páde komunizmu v sovietskom bloku vyvinul. Na tej stránke Black Lives Matter tam nájdete aj vyjadrenie, že Black Lives Matter je proti princípu nukleárnej rodiny. Rozumej, normálnu, tradičnú rodinu zloženú z otca, matky a detí. A to je ten veľký paradox, pretože ak v niečom je príbeh černošskej komunity v Amerike, príbeh neúspešný, príbeh zaostávajúcej komunity, rasovej komunity v porovnaní s inými komunitami, trebárs aj nebeložskými. Aziatom, aziatským skupinám, vietnamským prisťahovalcom alebo čínskym sa v zásade darí dobre. Oni stíhajú s bielou väčšinou držať krok, ale černosi nie. A problém černošskej komunity, môžeme sa pýtať, že čo všetko to spôsobilo. Zdá sa, že to spôsobila aj tá politika, ktorá sa robila v 60. rokoch, veľkého štedrého sociálneho systému. Táto politika spôsobila, že v černošskej komunite je naprostá kríza otcovstva, naprostá kríza manželstva. Drvivá väčšina detí v černošskej komunite sa rodí mimo manželstva a tie deti vyrastajú bez otca. A otca im potom nahrádzajú gengy, ktorí členmi sa stávajú. A tie im prinášajú smrť. Čiže toto je veľký paradox, že vlastne Black Lives Matter podporuje taký spôsob života, takú kultúru v tej komunite, v černošskej komunite, ktorá je deštruktívna voči jej príslušníkom. Vino to ináč aj na potratovej štatistike, no tak 13% v Amerike sú teda černosi, ako som povedal, ale podiel umelých potratov je skoro 40%. To znamená, že aj to je ďalší paradox, že Black Lives Matter, hovorí to hnutie, ale pre nenarodený černošský život to neplatí. Tam je to úplne naopak. Nenarodený černošský život je ničený neuveriteľne. Neuveriteľné v porovnaní s nenarodenými z ostatných rasových komunít. A to je veľký paradox. No, keď teda vieme, že čo Black Lives Matter znamená a aké sú tie ideové korene, no tak potom sa nemusíme čudovať z toho, že používajú násilie, pretože násilie proste k marxizmu patrí a neustále ospravedlňovanie násilia. A to násilie proste nehľadí na to, že ktorý jedinec je vinný a ktorý je nevinný. Proste tam sa ide spôsobom, ako sa viedol triedny boj.
proste skupina proti skupine. To potom vedie k chaosu spoločnosti a k stále väčšiemu násiliu. No a potom sa samozrejme nesmieme čudovať, že síce nelogicky, ale z hľadiska marxizmu zákonite, z hľadiska zdravého rozumu nelogicky, ale z hľadiska marxizmu zákonite, táto skupina a podporovatelia Black Lives Matter prejavujú veľké nepriateľstvo proti kresťanstvu. Kresťanstvo je proste pre nich to, čo bolo aj pre Marxa. Niečo, čo treba deštruovať. Veď výrok náboženstvo opium ľudstva si veľmi dobre pamätáme. A ten hnev a násilie je často zamerané proti zamerané smerom, takým smerom, že sa ničia kresťanské symboly. Napríklad sochy svetcov a sochy Panny Márie, nášho Pána Ježiša Krista a tak ďalej. Prípadne aj osôb, ktoré povedzme nie sú svetci, ale niečo s tým kresťanstvom majú. Napríklad došlo k odrazeniu hlavy Panny Márie v štáte Colorado, myslím to bolo sochy Panny Márie, došlo k znečisteniu alebo obliaťu červenou farbou sochy Ježiša Krista. Veľmi, veľmi sa útočí na západnom pobreží proti sochám veľkého misionára Kalifornie, ktorým bol svätý Junipero Serra. To bol františkanský misionár, ktorý ešte v 18. storočí evangelizoval, vtedy ešte teda to bolo pod španielskou vládou, dnešnú Kaliforniu. Hnev voči Juniperovi Serovi zo strany Black Lives Matter je, hovorím to, je v rozpore so zdravým rozumom, pretože Junipero Serra bol nielen ten, čo evangelizoval, bol to ten, ktorý bránil indiánov, teda domorodých obyvateľov, pred španielskou vojenskou mocou. V San Francisku aj v Los Angeles, tam boli na verejných priestranstvách veľké, tam bola aj v jednom, aj v druhom meste, bola veľká socha Junipera Serru a dáv ju strhol. Black Lives Matter ju proste strhli. To nebolo niečo ako pod pláštikom noci. To bolo za bielého dňa, tam bolo 100 a viac ľudí a proste tú sochu, tie obidve tie sochy strhli. Potom dochádza povedzme k zničeniu alebo k odstraneniu soch Krištofa Kolumba, objaviteľa Ameriky. Tieto sochy dokonca odstraňoval nie dávo, ale normálne riadená ako mestská vláda, kde vláda teda demokratická strana. No tak, a tam, kde k tomu došlo teda úplne ilegálne, tak tam polícia ani nezasahovala. Sú tam veľké tlaky na zrušenie polície, v Sietli to dokonca urobili, prípadne na škrtanie rozpočtu. Ale to predsa nejde. A výsledky poznáme. V Chicagu teraz v uplynulých týždňoch vlastne došlo k toľkým vraždám, že dosiahli ako teda rekord v negatívnom zmysle. Takže takýmto spôsobom sa ten vývoj nie je možný. To nie je možné dopustiť. Čo vlastne sa teda udialo v americkej spoločnosti za posledného štvrť roka? No v Amerike normálne ohrozená sloboda. Pretože veci, ktoré vlastne sú založené na faktoch, už hovoriť nemožno. Pretože v tejto situácii sa považujú, proste, aj keď sú to fakty, tak sa to považuje za niečo, čo je rasistické. Tak v New York Times, to bola veľká kauza, nedávno prepustili novinára, ktorý proste dopustil, že sa v New York Times objavil aj nejaký iný názor, aj keď to nebol jeho osobný, ale názor nejakého politika republikánskeho tam uverejnil. A za to bol prepustený, pretože sa to považovalo za prejav rasizmu. Udeje sa povedzme taká vec, že majiteľ menšej firmy, ktorá, o ktorej závisí jeho život, je to jeho živobytie, prejaví nejaký iný názor a Black Lives Matter na sociálnych sieťach proti nemu spustí takú kampaň, že zákazníci tej firmy proste si to už rozmyslia, že či sa ešte budú o služby tej firmy uchádzať. To znamená, že ten majiteľ firmy je proste postupuje riziko, že proste bude zruinovaný. Čo sa týka tých novinárov, tak to inak také prípady sa udiali aj v minulosti, že ten tlak lavice dokázal niekoho, nejakého novinára ako dostať úplne na okraj, ale
ten tá obeť, to bol poväčšine, to bol vždycky doteraz len taký pravicový novinár, ktorý označili za fašistu a extrémistu a tak ďalej. Teraz už obeťami sa stávajú aj lavicoví novinári, veď v New York Times sú len lavicoví novinári. Ale stačí, keď sa trošku odchýlite od kánonu toho extrémneho krídla, no tak dopadne na vás trestajúca ruka. To znamená, Amerika prestáva byť slobodnou krajinou v tomto zmysle, nehovorím, že definitívne, a platí aj to, že tam sa proste rozmáha nezákonnosť. Nezákonnosť, vandalstvo už dlhé týždne nie je trestané, nie je teraz zastavované políciou. Polícia sa majú pod obrovským tlakom. A toto je nesmierne závažná situácia. Kam kráča Amerika? Ťažko povedať. Tak treba im držať palce. A treba držať palce najmä americkým kresťanom, pretože proti ním sa to teda obracia najviac.